Čo by ste mali robiť, ak máte doma stonožky, pavúky, stonožky, ucholaky, mnohonožky, vši, vaky, strieborné rybky, šváby, malé chrobáky a iné plazy? V tomto čase stačí len postriekať sem a tam. Stačí postriekať raz a hmyz uhynie. Nemusíte hmyz naháňať a postriekať. Nemusíte hľadať hmyzie hniezda. Jedným použitím môžete zabiť viac ako 30 druhov škodcov. V lete hmyz doma takmer neuvidíte. Je to tento insektikídny sprej. Musíte ho vopred postriekať na miesta, kde sa hmyz často vyskytuje. Jeden hmyz omdlie a celý proces bude zabitý. Kľúčové je, že je bezfarebný a bez zápachu a môžu ho používať matky, bábätká a starší ľudia. Ak na chvíľu zaváhate s hubením hmyzu, hmyz si vytvorí hniezdo. Konajte rýchlo. Páni, je tu toľko švábov. Všetky šváby môžete zabiť za jednu noc. Ak vám unikne jeden šváb, príďte ma obťažovať. Ak po použití tohto spreja stále zostanú šváby, osobne sa vám ospravedlním. Nezáleží na tom, či ide o šváby, mravce, ploštice alebo blchy. Nemôžu uniknúť, pokiaľ sa ich dotknú. Vo vašom dome zomrú.